Som Mišo Vičan, mám 34 rokov a som Petržalčanom od malička. Som profesionálny tréner bojových športov a bojových umení. Túto prácu vykonám už viac ako 15 rokov. Táto práca nie je pre mňa len prácou a hlavne poslaním. Prečo som sa rozhodol ísť do politiky? Každý deň sa stretám s mladými ľuďmi Petržalky a môjim snom je, aby raz mali aj prostriedky alebo aspoň minimálne priestor na to, kde by mohli športovať. Síce nepatrím medzi veľkých rečníkov, ale za mojimi skutkami je moja dlhoročná práca. Už niekoľko rokov pomáham ľuďom vstať, tak poďte, vstaňte, voľte ma. Urobme tú zmenu.